Čaute chlapci a dievčatá, moje meno je Kubo. No a vítajte pri ďalšom vlogu. Neviem, aký part. Ok, tak ja si idem takto len zahrať a budem vám rozprávať. No alebo, lebo ja mám kameru v nabíjačke, no tak to tak budem robiť. Čakaj, koľko mám percent? Ok, kamera, nie kamera, tablet. A prepáčte, že som nenatočil Tomb Raideru, že som na to slúbil, ale mal som vybitý tablet, takže nič. A idem si práve dačo zahrať, hej, takže dneska nemám čas, takže iba na chvíľku si idem zahrať. Iba Portal, neviem, či Portal. Dačo si pôjdem zahrať. A ešte niečo, že budem mať, som sám doma a pozerajte, toto som dostal, je to ružové, nemyslíte si, že som studentka. A to ako tak kliknete, tak sviečí, že jak Harry Potter. Teraz kliknete a ono to tak začne blikať, potom ešte také, tak radšej to vypne, nebolia oči. No a práve si idem zahrať dajakú hru. Ja nie som taký herný, takže dobre. No tak ja si idem zahrať dajakú hru a natočím ďalšie video tak v sobotu alebo aj zajtra. No a prepáčte. OK, takže keď sa vám toto video páčilo, dajte like a keď nie, dajte dislike. Mne to vadiť nebude. A odber. Čaute.